Nie, ide, ja to neslediem. Máme aspoň 19 kameňa, čo je veľmi amatérske a bídne, ale tak viete čo? Na moju obranu to je celkom dobré, hej? Lebo ja som fakt Minecraft noob, akože totálne, že úplný amatér v Minecrafte, takže je to celkom dobré, hej? Hej. No, takže uvidíme, či nájdeme nejakú jaskyňu ešte lepšiu, akože keby nebola tma, akože ja fakt nechcem tmu, ja fakt nenávidím tmu. Hej, vráliť, tak aj v Minecrafte, proste nie. Tma, proste Ja mám asi niktofóbiu, alebo čo, lebo to je strach z tmy, takže asi mám niktofóbiu. Pravdepodobne, hej, ale mám rada zase horory, tak úplne neviem, akože teraz. Ja som asi tú moju Čo to je? Čo to je? Za mňou ide nejaká typka. To není multiplayer, toto není multiplayer. Multiplayer, toto není multiplayer. Toto ide za mnou, ona ma zabije, to je určite nejaká profička. Ona ide za mnou, pomoc. To je nejaká profička, ona určite ide za mnou, ona má určite už dobré brnenie a také veci, ona ide ma určite zabiť. Ale je nejaká pomalá, ty koksne. Takže ja by som behala, teda. Ale ona nebeží, takže možno ma nechce až tak zabiť. A ide stále za mnou, ľudia, pomoc. Ja som na nejakú Minecraft profičku, ale čo to má byť, však toto není multiplayer. Ľudia, napíšte mi, kto to je, alebo čo to je, možno to není, možno len halucinácie mám. Ok, nevidím ju. Chod stále rovno, asi sa možno stratím z dohľadu, teda len dúfam, že sa stratím z dohľadu. Za chvíľu sa stmie. Možno preto tu je, lebo už sa za chvíľu bude stmievať a ona tu možno nejak pred stmievaním sa vyskytuje, alebo čo ja viem. Musíme počkať? Nie, ja nebudem čakať, ja ho nechcem vidieť. Ona bola taká hnusná, som skoro dostala infarkt, keď som ho videla. Dáme si túto rýchlo postel. Niekde... To pridaj! Postel! Rýchlo postel! Nie, zmizni. Ľudia, nie, tu ani nehovor toto. Postel, rýchlo spí, dávaj. Moje srdce. Ježišmaria, ja som tú postel asi neskôr trošku dala. Ups. No čo, prežila som. Akože nemám tak málo srdiečok, Nemám zase až tak málo srdiečok, je len 2. Mi ako keby zmizli, takže pôjde. Čarodejnica tu už nie, ja som taká rada. Mám skoro postrach, keď sa tam budú vidieť toho creepera. Bože môj, preto to nemám rada noc. Akože fakt. Akože, ja neviem, kto to bol. Ty máš sopeľ. Prepáč, ale ako ťa mám nakrmiť? Počkaj, ja ti dám bambus, hej, vieš čo, dobre. Čo sa deje? Ty čo? Idí sa na bambus a ty ma zabiješ, hej? Čo v pohode, hej? Dám ti bambus a už ma zabíjať nebudeš, OK? Ja budem mať pandu, ľudia, teda ako ja neviem, či to takto funguje. On ma nemá rada, ja to viem. Nie. Ja ti dám bambus, počkaj, poď. Spapaj, nakrmiť, poď. Ja som ťa fakt nakrmila. Joj. Ty máš srdiečka. Ješ, ty ma miluješ určite. Ty budeš moja panda. Ešte to ješ, tak počkaj. Mám ťa ešte nakrmiť, už nechceš? Nie, ešte má počkať, OK? Ja mám pandu, to je také kawaii, také cute. Ešte chceš? Nedá sa mi už ju nakrmiť, prečo? Asi už je moja kamarátka, alebo pôjde za mnou teraz, že? Ježiš, čo je také zlaté? Ešte nakrmím ťa ešte. Jej, ty si zlatá. No vidíte, mám pandu, ja som čakala, že moje prvé zviera bude pes, ale ako vidím, tak je to panda. Stop, ja papagaja. Ježišmaria. Ide za mnou, či nie? Ona je taká zlatá, ona má sopel. No poď za mnou. Poď. Akože fakt nepôjdeš za mnou? Veď poď. Mne je ľúto ju tu nechať, ona si nemôže skákať. A môže skákať, tak poď. Paráda, mám pandu. No, tak možno má ochranu. Papagaj, poď. Ty čo robíš za zvuky? Ty piť cute, a nie robí takéto... Čím ťa mám nakrmiť? Ja chcem papagaja, poď sem. To nakrmím, ešte mám dosť bambusu. Ježišmarja, to je také cute. OK, panda.
Ja fakt neviem, čo mám robiť. Ako sa crafti takéto... No viete, že musím crafting table najprv položiť. Viete, ako sa crafti takéto na tých zvieratá, takéto... Ježi, ako to mám povedať, akože za čo sa to zviera ťahá, akože také lano, alebo ja neviem, ako to mám povedať proste. Ja to asi napíšem, dá sa to tu napísať, hej, dá. Lano. No to ale akože tu nie je nejak veľa vecí na craftenie. To čo je? To čo je za Minecraft? Nemám nejaký Lidl Minecraft, dúfam, že nie. Čo sa nedá asi vykraftiť, ľudia. Ja pôjdem teraz cez more, alebo asi pôjdem cez more a moja pandička nebude mať ako ísť za mnou. To je fakt na hovno. Ja fakt neviem, ako sa crafti. Možno nejak z tej kože sa to dá vykraftiť? Počkať, ja neviem, to asi nie. Čo sa deje? Mej kož. Ja mám pocit, že to nepôjde. Čo som urobila? Čo? Nemám mimino? Ty máš sopel stále a ty máš... Oni majú mimino. Bože môj, to som nechcela urobiť. Prepáčte, ja som vás nechcela spáriť, alebo čo sa tu do ryti stalo. Ja už pôjdem. Viete čo, ja už pôjdem. Tam je trojzubec. Späť moje pandy. Choďte späť okamžite tam s tým trojzubcom. Ja nechcem, aby to po mne hodil, aby som zdochla. Ja nemám skoro nič. Mám sekeru, krompáč a sekeru a lopatu, ale s tým asi na ním úplne pôjdem. On ma vidí, alebo to je len taký side-eye. OK. Ja som vás úplne nechcela nejak spáriť, alebo čo sa tu dialo, ale ako dúfam, že budete šťastná rodinka, lebo ja už idem asi preč. Nie, že tá čarodejnica tu znova bude. Či čo to bolo? Bola to čarodejnica, či to bol nejaký divný hráč? Hej, viete, že tá loď bola nakoniec celkom dobrá voľba, ale je mi ľúto tam nechať, ale tak. No čo, bohužiaľ. Je mi ich tak ľúto tam nechať, ale snáď budú žiť ako šťastná rodinka. Ja plačem. Na to na mňa nikto nevybehne s tým trojzubcom. Kde sú? Prečo tam je len jedna? Nich zdochli, alebo... Ja neviem. No, robte si čo chcú. Poď sem. Ja riadne rýchly. Tu máš tiež nejakú maminku. No poď, dám ti mesko. Oni nežrú bambusy. Čo robím? Oni nežrú bambusy, nie? OK, takže toto tu vyzerá celkom dobre. Fire. To je fire toto. Nie, toto je taký... Melóny. Potrebujem, lebo melóny sa mi zdá dávajú tiež nejak celkom veľa. Ja neviem, či to je pravda, ale vyskúšame to. Je to spadne viacej melónov. To 3 melóny spadnú z každého, to je dobré. Koľko dáva melóny? Jeden hunger bar dávajú. No to nie je extrémne veľa, ale tak. Možno, keď ich spotrebujem vo väčšom množstve, alebo tu bude nejaká apokalypsa. Tu ich vypadlo 6. Nejaký dvojnásobok, alebo čo? No, takže niektoré melóny sú iné, ale v hento padli 3, tu 6, a tam 3, a tu tiež 6. Nevadí, podľa mňa, keď tu bude nejaká apokalypsa, tak sa to zíde. Tu zase tiež 3. To je... Ale tu je riadne veľa, počúvaj ma. Ale ja nechcem úplne celý inventár mať zase s melónmi, takže uvidíme koľko. Ale podľa mňa melóny sú dobrá voľba. Možno bude mať nejaké pestové, čo ja viem. Ja potrebujem aj sebe, som chcela melónové semena. Tak, proste tí sadenice, aby som si ho mohla vysadiť, až tak mám aj z budúcej záhradky, ktorá ešte neviem, či bude vôbec existovať, takže uvidíme. OK, takže ešte jeden, a to tak bude, alebo ešte 2, lebo do 64 ešte tak 9 chýba, takže 3 a 3 keby boli, alebo ešte 6 akurát. 3. No to tu spadlo 6, no to je jedno proste. Pár ich zjem, aby to nebolo tak. Aj to budem celkom malý hunger bar teda. OK, takže musíme sa niekde ubytovať už. Akože ja fakt nechcem už teraz moc cestovať, po tom, čo ma ten creeper nejak napadol, tak ja som skoro postrala, už nemám ani chuť cestovať. Takže si skúsime niekde domček. Toto je konečne normálny les, hej. Či to není les? Teda, to je džungla zase. Prečo sú tu samé džungle a žiadny normálny les tu není? I menu
každopádne, tak budeme asi v džungli bývať. Dočasne, hej ľudia, dočasne. Tu je aj nejaká kejvka, takže tam môžeme aj uhlie naťažiť. Nevyzerá, že tam je nejaká extrémna tma, takže to bude akurát pre mňa kejvka. A není v podzemí, ale je tak ako keby takej úrovni, ako je tráva. Ty vole! Tu je ale riadna tma. Ja neviem ani, kde je blok. Ty koks. Ale tu by mohlo byť veľa železa, i keď nevidím tu žiadne železo, ale myslím si, že by tu mohlo byť veľa želez. Tam je železo, to je úplne ale v riti niekde. Tam je že uhlie a železo tu nie. Železo je hentam. Bro, ale ja akože neviem, ako sa tam mám dostať bez toho, aby som išla dole, lebo dole som videla asi 2 zombíkov pred chvíľou. Takže na to asi kašlem a idem do inej kejvky. Do nejakej menšej a kde nie sú ani moc tak mobov. Možno tak creeper jeden, ja neviem. Ale proste nechcem byť v takýchto kejvkách, takýchto moc veľkých, lebo fakt jedna malá chybička a zletím dole a chcípnem, takže akože ja úplne nechcem. Tu byť, ja som zlakal, že som spadla do kejvky. Ne, to není kejvka. Už si budem pamätať, keď už bude zapadať slnko, tak už mám vtedy dať posteľ, nie keď už bude zapadnuté, lebo potom asi viete, zabije creeper a to fakt nechcem. Ja som spadla asi... Ja neviem, ja som proste otočila a tam creeper, ja som skoro posrala, lebo ja som fakt žiadneho creepera nečakala. Vole, tu je uhlie, hneď, tuto. A to je malá kejvka, to keby to nejaký creeper vybuchol, lebo toto... Ľudia, ja neviem, ako toto prežijem. Je pod tým niečo? OK. To vyzerá dobre. Poď, krompač mi teraz pomôže. Yes, ľudia! Nejako vyjdem. Hej, to nejako poriešim. Mám hlínu, takže tu môžem použiť na vylezenie. Ale tu je uhlie. Normálne nie sú mobovia. A není aj nejako extrémne hlboká. To je kejvka podľa mojho gusta. Aj keď to moc ani kejvka není. Ale vieš čo, dobre. Máme uhlie. Yes! Ja budem spať asi v tejto jame, lebo neviem, či... Dovtedy, dokým zapadne slnko, stihnem výjsť, takže hej, ale nevadí, tu je takom safe mi príde. Hej, čo keby som mala takto v tomto podzemí, takto? Ale to nie, to by som musela každý deň proste vychádzať, každý deň som musela stavať nejakú väžu, aby som vyšla, proste takto pod seba, viete. A to sa mi úplne akože nechce stavať. Možno by som rebrík urobila. A to je dobrý nápad celkom, akože fakt. No offense, ja si tu dám pre istotu takto. A keď budem potrebovať, tak si zaspím, no. Ale ja mám pocit, že už by som mala spať. Pretože viete, ako to minule dopadlo. A čo keď tí mobovia ma zabijú, aj keď som tu v tej rokline. Dobre, viete čo, idem spať. Idem spať. Nebudem to hrodiť. OK. Takže môžem ďalej ťažiť, hej. Tu je dosť veľa uhlia. Ty vole. Dobre. To som chcela, nesťažujem sa vôbec, hej. Že je dobrý sit celkom. Tu je uhlie ešte nado mnou, takže to je paráda. Tá pesnička, toto je teraz strašne divná, ale nebudem to riešiť. A to už je asi koniec, či tu už není žiadne uhlie. Ja som vyťažil úplne všetko uhlie. Aj tu je ešte, počkať. Možno sa nejako dočiahnem. A je tam za tým ešte uhlie? Je, paráda, že... Tak počkajte. Idem kopať a môžem... Tu je to uhlie, vidíte? Jož, to je riadne veľa uhlia, ešte som sa pozrela. Ja budem asi dom tu mať, akože fakt je to celkom dobrý nápad, bude to aj také viacej kreatívne, originálne a asi sa tu cítim viacej bezpečne. Takže podľa mňa by to bol dobrý aj nápad tu mať dom. Yes, to je fakt krásne. Trošku si to tu rozšírim, lebo nemôžem mať zase taký maličký dom. Teda dočasné domy nemusia byť obrovské zase, ale tak zase no. Nemôže to byť jedna chata džmava. Oh my god, tu je riadne veľa uhlia, ty kokso, to budem sklamať až po krk. Čo to nekončí? To dokedy bude to tu uhlie? Mne sa rozbil krompa, ty vole, a nemám skoro drevo, že... To som nedomyslel. To nie je dobré. To nie, ja nemám som žiadne drevo, nie. Ja nemám sa drevo. Nemám vôbec drevo, ale že vôbec nemám drevo. No tak to som asi došla.
asi potrebujem výjsť, že? Takže použijem tú hlinu, no. Akože fakt neviem, to som úplne na hovno urobila. Mohlo mi napadnúť, že som si mohla urobiť nejaké. Musím to zničiť holými rukami. A akože za chvíľu to budem ale asi už končiť, akože nemôže to byť nejak extrémne dlhé toto. Takže to pomaly ničím, oh my god. Ja fakt, že drbne, akože fakt. Dobre, to mi akurát vyšlo. A idem pre drevo, no. Budem holými rukami to. Ale môžem si tento hryb, či čo to je, vyťažiť. Akože možno to bude nejaká dobrá vec. Akože pochybujem, v týchto hryboch nebýva nič dobré. Ale padajú mi niečo z toho, nejaké hryby, či čo to je. Tak akože možno si to zíde, možno nejakú hlubovú polievku, keď ja hryby neznášam v realite. Ale tak toto je Minecraft, hej. Čo to mám porovnávať s realitou, hej. Je tu dosť ale síce realistických vecí, to je pravda. Ja mám jeden zub. Na čo mi to bude? No možno na niečo mi to bude predsa len. Potrebujem hlavne veľa dreva, som teraz extrémne chudobná na drevo. Takže veľa dreva, teraz misia, veľa dreva naťažiť holými rukami. A či by som to asi tak ťažila? A keby som zase drevo ťažila dreveným krumpačom, to by bolo dosť také ako dump, ja neviem. Mi to príde tak. Je tu strašne veľa hubov, ideš, má 17 rýb. 8. Nech nestratím to moje miesto, ale hej. Lebo tam mám posteľ aj a akože fakt. Ja by som tu mohla viacej tých stromov vyrúbať, pretože ja fakt nechcem tu byť v takomto lese hustom. Chcela by som trošku tu menej stromov mať, takže možno budeme ťažiť. Akože veľa ťažiť tých stromov. Čo sa deje? Čo sa deje? Čo bolo? Nezapadal slnko, že nie? Asi nie. To čo bolo, ale fakt. Ja ani neviem, čo to bolo. Či to bol nejaký zombie, či čo to bolo. Pretože to znelo fakt ako zombie, ale... Zase no. Zombie. Bolo to fakt zombie. Akože mám 5 dreva, takže to úplne není veľa. Takže ešte trošku poťažíme. Aspoň to kým nebude mať 10, ja neviem. Lebo tak jedno to drevo je tak asi 5 plenkov. A dosť potrebujem teraz plenky. Takže uvidíme. Akože, ale tento dočasný dom bude vlastne strašne malý, pretože hlavne ten krumpáč vlastne potrebujem. No. Že ťažíme, snad nebude za chvíľu noc, lebo ja neviem, ako zleziem, takže uvidím. To je nejaké iné drevo, či sa mi len zdá? Asi sa mi to len zdá. Neviem. Čo chceš po mne? Mi žereš trávu, vypadni! Chceš melón? Puf. Ovce jedia mrkvy, že? Či to som ja? Nespadni do mojho domu. Ale víš čo, poď sem, ovce, počkaj. Poď. Melónik, poď. Spadni tam. Ja som ju zabila, som ju tam chcela zhodiť, aby som ju tam mala pri sebe, akože prítomnosť, chápeš? A som ju nechcel zabiť, no čo už. Akože myslím si, že aj keby som ten takej výšky spadla. Tam je skeleton, to už je tma? Tam je skeleton, však není tma. Ty vole, to som nebol moc dobrý nápad, ma. Tam je skeleton. Mám ho zabiť, lebo ja nemám štít. A vôbec neviem fajtiť zombíkov a skeletonoch a iných proste mopov. Takže asi nie radšej, hej. Takže si trošku dreva naťažíme, hej. Trošičku dreva, hej. To ma nikto nezabije zatiaľ. Zozadu, hej. Myslím si, že som safe, okrem toho jedno skeleton. Akože, keď dostávam ten dočasný dom, tak už asi budem končiť video. Asi ho za chvíľu budem už mať, lebo len trošku dreva ešte naťažím a už si urobím z tých plenkov ten dom a to už bude tak asi. Takže nejak to hrotiť extrémne nebudem, ale možno v ďalšom dieli budeme pokračovať. Takže uvidíme, čo bude ďalšie video, možno budem Roblox, ešte natočím dnes, lebo mám nejakú extrémnu motiváciu točiť. Takže uvidíme. Yes, už začína byť tma, nie? Či sa mi to len... Nie. Nie je tma, dobre.
Ja sa vždy zláknem tých kráv, že to je skeleton. OK, už to mám trošku tak viacej uhladené. Tu si myslím, že škoda. Teraz ideme dole. Už si myslím, že máme všetko potrebné, či na môj dom. Myslím si, že aj. OK, tu mám to. Ešte to tu rozšírim, hej, samozrejme. Dáme si tu crafting. Kde mám crafting? Tu mám. Dáme si tu crafting a vykraftíme si ešte asi tak aspoň 2 krompáče. Ešte vlastne styky potrebujem. To sa aj z bambusu dá vytvoriť, čo? To som netušila. Pozri, koľko plenkov z dupu môže mať. 80, kokso. Dobre. To je tak málo dreva, budem mať tak veľa plenkov. No to je paráda. OK, dvere asi potrebujem, aspoň tak jedný či dvoje, jedný. OK, či to poklopí, to neviem. Rebrík hlavne potrebujem ale veľa stykov, Roriti, ja nechcem styky. Ja nechcem úplne styky robiť. Nechcem si míňať to drevo, a to potrebujem na stavbu. No Doriti, nevadí, no. Tak máme, kde mám ten krompač? Ja to musím vykratiť, ešte som úplne dobrá. 1, 2 si urobíme. Hej, viete čo? Urobíme si 2, pretože viem, ako to so mňou minule dopadlo. Takže máme 2 a ideme si to tu rozšíriť trošku, hej, aby to tu nebolo takéto. A vlastne, asi ešte... je tma, ešte nie je dobré. Vlastne ešte asi doťažíme toto uhlie, bo toho je tu veľa a myslím si, že sa nám zíde aj pri ďalších výpravách. Takže naťažíme veľa uhlia, kým proste môžeme a je to taká dosť dobrá kejvka aj. Na ktorú asi len tak nenarazíme, ok, to je v pohode, takto. Potrebujeme aj to tu celé zničiť, nemôže to byť takéto len tu. A uvidíme, ako to vyjde. Toto bude asi najdlhšie video, akože fakt, to už bude mať za hodinu. A kým ešte dostávam dom, tak to bude určite hodina. Takže pripravte sa, hej. Ešte tak 15 minút to budem točiť. To je celkom blbé, ale... Tak akože baví ma to celkom, ale akože neviem úplne, či chcem asi celý čas len Minecraft, hej. Lebo som celkom aj hladná, celý deň skoro nič nejedla, neviem prečo, ale nie. Je tma? To je dobré, že to môžem vidieť medzi tými stromami, či je tma, či nie, to je také fajn. No ale nie je ešte tma, to je také super, že nie je tma. Dnes naša tmu, ako som už hovorila. Toto tu vyťažíme, či? To tu nado mnou. Tak ale nemôže to byť tu také len, no. Ako to je, no. Budeme. Mne sa tak sekera za chvíľu zničí. Toto oranžové to asi koľko má akože života, čiže za koľko sa zničí. A už má oranžové, takže za chvíľu zdochne, takže musíme to tu čo najviac rozšíriť. Asi skôr do šírky, než do výšky. Lebo tak do výšky to je také, že no. Nemáme to tu stále ale moc rozšírené, akože fakt je to tu stále ešte celkom dosť úzke. Za chvíľu mi zdochne sekera a budem potrebovať ešte tu ďalšie. Tu sa ostmievach ľudia, asi idem už spať, či nie? Nie, ešte tak nie, ešte mi to nedovolí spať. Ale podľa mňa, keď tu aj tak nejaký mob spadne, tak on sa ako zabije, alebo však to je celkom veľký pád. Už idem spať, už môžem spať, ok, už môžem spať. Podľa mňa, keď tu nejaký mob spadne, tak on sa zabije, alebo to je celkom dosť veľká výška, takže som podľa mňa safe celkom, hej. Vyzerá to tu takto. Akože je to dočasné, hej, Ema. Nemôžem to tak brať zase, že to musí byť dokonalé. Keď tá kráva tu spadne, tak akože budem dosť rada. Mne sa zdochla zase. Doriti, ja použijem nové všetky Prečo hovorím, že to je sekera, keď to je krompáč celý čas? No, neviem. Dobre, ešte trošičku fakt vyťažím. Ja nechcem celé míňať len na rozširovanie. Potrebujem hlavne rebrík. Fakt, rebrík je teraz asi najdôležitejší, keby som chcela ísť von. Akože už to tu mám celkom fajn, ale niektoré bloky sú dosť také, ale tak však to nevadí asi. Podľa mňa. Nemôže to byť dokonalé, je to dočasné a ja to tu robím, keby to bolo navždy nejaký dom, nejaká pevnosť, alebo čo.
Tuto môže byť niečo, ale to nemusí byť akože dom, ale to môže byť akože toto už celé rovno toho caveka, že už bude dom, ale ako... Ja som to myslel tak, že v tejto caveke urobím ešte jeden. Toto je tu dosť také divné, že je to tu také proste, že je také divne poťažené. Že to ešte trošku tu poťažené. Tá hudba, to je úplne divné, what? Ďalšie uhlie, ty vole, tu sa skrývalo, ešte ďalšie uhlie, nepod. A už asi to preháňam s tým uhlom, uhlím teda, ale tak bude to určite potrebné potom. Bože, fakt tu je riadne veľa uhlia, kokso. Yes. To je také dobré. To môže byť nejaká secret, nejaká base alebo niečo, keď bude mať ten dom tu. Ale už ja to tu strašne moc ako preháňam. Akože to má byť dočasné a zajtra možno pôjdem preč, lebo ja fakt neviem. A ja to tu fakt hrotím, ako keby tu bola nejaká vila. Ako mi zdochne aj táto. Nemôžem všetko vyťažiť uhlie. Tu je ešte čo? To je fakt veľa uhlia tu extrémne, to už nechám tak ľudia. To nebudem hrotiť. Toto tu ešte takto vyťažím, aby to nebolo také hnusné, viete. Nie, to tu nechám takto tu. Na chvíľu mi zdochne, ona mi zdochne už teraz mi zdochne. Sekeru použijem. To je úplne nabiedná tá sekera, to je fakt divná tá sekera, ale ja to fakt potrebujem ešte títo posledné bloky potrebujem odstrániť. Fakt. Len to potrebujem odstrániť. Musím mi zdochnúť akurát, keď potrebujem posledných 5 blokov. No tak čo, to je smola celkom. OK, to je v pohode teraz to mám úplne krásne usporiadané. A to je to celkom dobré. Akože nie je to dokonalé, ale Ema je to dočasné. Už som to hovorila milión razy. Ešte osem tieto bloky, hej, vieš čo? Aby to bolo čo najviac dokonalé. Petko som povedala, že to nemá byť dokonalé, teraz, že musí to byť čo najviac dokonalé. Ojoj, ja som fakt nevyspytateľná. Toto je posledný blok, prísahám, hej, už prísahám ľudia. Viem, že chcete vedieť, ako postavím už ten dom a ako niečo dosiahnem v tomto dieli, hej, že tak. Okay, takže tu posteľ si premiesníme. Ja budem spať tuto, to bude dosť také coolové tu spať, viete, takto. Crafting, ten neviem, kde si tam. To si zatiaľ nechá v inventári, to neviem. A idem už asi s tými plenkami to tu, tak. Či to mám nechať proste, nie, nechám. Takže takto. Tu budú dvere. Mám dvoje dvere teda. Takže takto budú troje dvere. Áno, troje dvere. Tu bude blok. Tu bude, ja som to omylom tam dala, to žitie. Použijem krompač, tá sekera. Prečo hovorím sekere krompač a krompač je sekera? Oh my gosh. Ale vlastne nepotrebujem okno, či hej? Asi hej. Na čo som tým pádom ťažila to všetko uhlie tu? Ja robím také chyby, že on budem plakať. Necháme ho otvorené tie dvere a fakt. Vlastne na čo tu budem dávať, lebo ani tak to tu vlastne... Tak, a spojím túto. Yes. Toto som zvládla. Ja som dobrá. A vlastne, keby ja tú strechu budem mať asi akože ja tu budem mať tú strechu asi... No... Počkaj, ja potrebujem kara. Akože zo skla by som vedela, že aké je počasie, lebo takto nemám ani potuchy, ako vedieť, že aké je počasie. Teda aké... Nie počasie, ale aj počasie, ale že či je noc, či deň, hej, aby som vedela, kedy mám spať.
Ja potrebujem vlastne pec do ryti. No vlastne ja potrebujem crafting table si tu dať, takže si tu dám dočasne túto crafting table. Neviem, či bude tuto, uvidíme. Urobíme si pec, jednu pec. Hej. Tu dáme napríklad tu. A vypalíme ten piesok. Vstup palivo, takže vypalíme všetken piesok. A dáme tuto uhlie. Takže bude to krásne páliť. A zatiaľ vlastne, čo mám robiť zatiaľ? Lebo tak zatiaľ tuto si niečo dáme ešte, alebo ja neviem. Vlastne ja keď vyťažím toto, tak... Nie vlastne, no, nechám to tak proste, hej. Tak tu bude vstup a tu bude niečo, ale čo? Možno toto trošku vyťažím, lebo tu už nemôžem vôbec skákať, keď to tu je také tesné. Takže vyťažíme ešte tento strop trochu. Žiadne uhlie tu už není, teda tuto je dosť uhlia, podľa mňa riadne veľa uhlia tu je. Takže uvidíme, keď sa to dopálí. Dúfam, že čoskoro. OK, môžeme tu trošku aspoň skákať, či? Ty čo? Nie, počkaj, ešte toto vyťažím, lebo tu sa bude asi lepšie dať skákať, keď ešte aj toto vyťažím. A tu by mohol byť nejaký sklad, alebo niečo také. Bože, nie je tu nejaké extrémne veľké, takže uvidíme. Pálí sa to. Už máme 8. 7, 6, 5. Všetko zoberieme. A ako to tu dáme? Ja som chcela to popravde urobiť tak, že si postavím takto. Takto. Aspoň ten jedno sklo nech tu položím. Hej, dobre, takto. OK. Lebo ja pokiaľ takto, tak sa ako keby len takto podzim a budem vedieť, aké je počasie. A inak nemám proste ako vedieť, aké je počasie. A vlastne ja mám veľa týchto stykov, či? Áno, takže asi môžem vykraftiť rebrík. Či? Ešte nie? Či hej? Ešte nie? Či čo? Nemôžem stále, lebo... Kde sa dá nájsť ten rebrík? 9. Ale možno treba cez to VPS sa mi zdá. OK, rebrík takto. Vystačí, akurát nie. Tu je to. Tu akurát jeden chýba, to fakt.